V Rači býva dobrým zvykom uctievať si svojich obyvateľov. A to nie len starých občanov či významné osobnosti, ale aj bábätká, ktoré sa stali právoplatnými obyvateľmi tejto mestskej časti len nedávno. Poslednú aprílovú stredu sa na miestnom úrade konala milá akcia s názvom Vítanie nových Račanov. A keďže detičiek sa v minulom roku narodilo požehnanie, slávnostný akt bol rozdelený na 3 časti. Už od 9. hodiny ráno sa do sobášnej siene miestneho úradu v Rači schádzali rodičia s malými, len niekoľkomesačnými bábätkami. Po úvodnej hudobnej a básnickej vložke džavotajúce detičky privítal milým príhovorom starosta. Neskrýval radosť z toho, že obyvateľov Rače z roka na rok utešene pribúda. Po zložení rodičovského sľubu prišlo na rad samotné vítanie, kedy starosta a prednostka miestneho úradu blahoželali rodičom k ich prírastku do rodiny. Kým detičky sa tešili z darovanej hračky, mamičky dostali krásnu ružu a tiež finančný príspevok v hodnote 100 eur. Teší ma, že po mojich dvoch starších dcerách aj Ninka bude vyrastať v Rači. Dúfam, že sa im tu bude páčiť tak ako mne, keďže som tu celý život existoval a bol som spokojný s tým, akí tu boli ľudia a aké tu bolo prostredie. Takže tešíme sa z tohto slávnostného aktu. Všetci prítomní želali bábätkám, aby v Rači zažili minimálne také krásne zážitky a stretli takých dobrých ľudí ako ich rodičia. No, aby sa tu cítili dobre, aby tu mali krásne prostredie a aby mali taký pozitívny vplyv na Raču, dúfam, ako ich mama. Na záver nasledovalo spoločné fotenie malých Račanov a rodičia sa so svojimi ratolesťami pomaly rozchádzali domov. A čo detičkám zaželal račiansky starosta? Najmä teda veľa zdravia, veľa šťastia, nech sa im darí v živote, verím, že rodičia ich budú viesť tým správnym smerom. A tak ako mne sa podarilo si nájsť kamarátov na celý život práve v tom detskom veku, tak prajem aj im, aby mali na celý život tie najkrajšie spomienky na to detstvo, ktoré prežili a prežijú v Rači.